Bližšie ku pravej strane, keby išiel. Máš asi pol centi, no 30 od zvodidla si, ale môžeš ísť, môžeš. Približuje sa ku zvodidlu, asi 20 cm ešte máš, ale. Tak 10 cm od zvodidla je tá vystrčená kontrolka. 105 cm sa... Stop, stop, stop! Stop! Že na pravú stranu bližšie to poťahuj. No obidve strany dobre teraz. Náväz je v poriadku na ceste. Dobre, troška jemne doprava, keď sa ti ho vie dávať. Doprava ho dávaj, ešte máš rezervu pol metra. Dobre, ideš rovno bežne so zvodidlom, máš 20 cm. Dobre, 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 dobre je to, výborne. Takže môžeš zatáčať náväz doľava, už to vidíš, hej? Budem kúkať skalu. Môžeš, môžeš. Ešte máš 2 metre. Môžeš ešte 2 metre. Pravý roh návesu vzadu, hlavne mi sleduj, asi predok vidím. Dobre, pravý roh si dobrý. Dobre, je to dobré. Môžeš, práva je v poriadku. Paráda. OK. Už môžeš ísť dopredu. Chod dopredu ešte, dávaj dopredu. Vyjdi až hore na kopec.